Zoli, naposledy sme tu boli, keď si tento byt pripravoval do ponuky, dával si ho do pucu, už ho v puci máš? Poďme si ho pozrieť. Dámy a páni, trojizbový byt, plus minus 25-ročnej stavbe, Zámocká ulica, rovno pod hradom, 106 metrov štvorcových, s možnosťou prerobenia na štvorizbový byt, to znamená, že tu by ste si dali priečku a ostaví vám takýto krásny, obrovský priestor, priechodný sem do kuchyne. Super výhodou tohto bytu je, že má aj samostatný šatník. Podzolino, ukáž nám ho. Ďalšia paradíčka je fakt obrovská kúpeľňa. Poďte sa pozrieť. V tejto kúpeľni môžete kľudne tancovať. Veľká vaňa, sprchový kút, toaleta. A ešte nám tu ostávajú dve izby. Poďme sa na ne pozrieť. Z obidvoch izieb výstup na terasu, 15 m štvorcových má spomínaná terasa. Klek je to úplne bajlando, tam máme hrad, tu máme hradby, tu máme hradby. V jednej izby viete výjsť na terasu, do druhej izby vojsť. Poďte sa pozrieť, priatelia. Posledná izba a pozrime si to ešte raz celé. Poďme si spraviť rýchlu rekapituláciu. Trojizbový byt na Zámockej, 106 m štvorcových, interiér 15 m štvorcových, exteriér, spomínaná terasa, pivnica plus minus 3 m štvorcové, parkovanie dole v podzemnej garáži, to znamená pekne suchou nohou z auta do výťahu ku sebe do bytu v absolútnom centre. Pre viac informácií ma nezabudnite kontaktovať a nezabudnite chcemebývať.sk.